Netherhouse. Very good. Načítala sa mi Roblox, ale nejdeme na Netherhouse. Takú idiočinu, ale ak by ste chceli ma na Robloxe, ja vás budem pridávať veľmi rád. No, to je nič. No, dnešnou video si zahráme takú síce, hru, ale vlastne je to hra My Toilet, ale vlastne ja mám iba takú stratégiu, že vlastne ja si natočím videá a vlastne ja ich cez každý deň vydávam, takže preto. Je to vlastne hra, že moje záchody, fakt trapas. Ha! No tak ale čož. Toto je moje vecko, moje záchody. Tu sú moje záchody, vidíte, moje koše. Ty fuj. No, takže sa tých 11 minút, alebo tých 10 minút vydržíte s takýmito zvukmi. V dnešnom videu by som chcel stihnúť vymeniť všetky tieto marketové vlastne záchody za tie sivé. Potom vylepšiť obchod, aby sme mohli mať pár vecok viac. Tak, keďže to včíte to. No, je tu Santa Claus. Hej, poďme Santo. Já si mi dárky na Vánoce. Kde mi jedeš? Dobre. Hej, kom tu. Dobre, plný koš, to je viete, že to je jasnečka, že... No, fixujeme umývadlo. Ale počkaj, sandám, to je to dárek. No, tak to je teda. Čo sme došli? Som v šoku. Ty debile. Prečo mi nechceš robiť takéto zlato? Poď, opravdu fixujeme najlepšie. Tak sa dá. Boom. Čaká na headshot. Potom tyto, vlastne, koľko stojí tie umývadlá? Ja ich fixujem. Potrebujeme ešte vytáť, aby sme mali 30, 90, no ale to by na čelo vlastne 1, 2, 31, poberáme, no takže to nám nevystačí, potrebujeme ešte, ale ako, to čekák. O nie, došli tu je pochcatý, tak to bude v prdeli. Nám tu urobí čmouhu. Ja už chcem workerov, lebo aby sme proste mali, ale proste nejakým zázrakom mi nejdú. Nemá. No tak ty to tu dobre zbrokenovali. Ale to nie sú radi, lebo že robí... Potom budú mať radi, že budú sedieť vlastne, ale... No. Takže toto sú moje umývadlá, tak toto vypadá. No
No, potom máme nejakého začiatočníka, amatéra. Počkaj, to je nie až taký amatér. Je to také, no tak toto je teda fakt škaredé. No, iba také novecko, ja mám dve. Loser. Pre nechcem vysmievať, ale počkaj, tak toto je čo pre mňa. Ty kokos. Tak, toto je... Ale takéto by som to chcel mať. Bez týchto škaredých novien, tak. Aspoň dvoch workerov, aby to bolo také dobré a... Ešte som nachrypnutý, ako odtiaľ vtedy, čo som načal posledné video natáčať, tak som bol nachrypnutý jak šlak. Ako ale formálne nejakú chrípku, jak idiot, tak je. Sorry. Dneska ešte urobím, no to je moja stratégia. Počas mojej stratégie urobím hrozne veľa videí, aby som tratil celý čas vonku. Budem zacešit. Wow. Hej vy. Dobre, prachu mám celkom dosť, ale hrozne málo nám to vydáva. Ale hentavá vása teda nezdá. Tá baba sa nedá, lebo to tam odporné a zle to tam má porobené. Tu máme Rancher, Over, Expert, Favor, Master, Hero Battle, King Battle, Legend Battle. Kamo, konečne! Ale to je také ťažké, to musí byť. To je... Ale proste na mňa tá hra je proste na mňa zlá. Dovidenia. Pápa moje. Škaredé vecka. Tak to skončíte. Nos. Čo to vlastne je normálne? Tu sú moderné? Dobre, ty toto nevedia. Bola. Idem riešiť. Wow. A ten je fakt zlatý. No. V dnešním videu ešte vám chci ukázať, ako vylepším vecka. No, áno. Čo je to? A zase to je prachy, no nice. Fakt prachy?
To je iba bait. No prosím, to nestihneme, bohužiaľ. No, ale snad sa vám budú videa, hej, páči. A bol by som rád, že dosiahneme aspoň takých 10 alebo 5 odoberateľov. A na toto video by som rád, keby som to iba 1 like. Fakt. Zabijme ho. Error. Možno bude, toto video bude dlhšie. Lebo aspoň na tých zatopa v umývadle. Konečne. Voilà. Máme 300 koniačku, chcete vidieť atomovku, tak sa poďte pozrieť. No a tri, dva, jedna. Teraz public bathroom. Oh yes, nice. Dobrý prístor na umývadla, ale my asi musíme, to je, asi umývadlo toto bohužiaľ necháme a dáme sem ďalšie veci. No ale na toto video je to všetko, majte sa, čau. No tak ešte raz čau.